Vykonávam v súčasnosti funkciu, ktorá je veľmi, veľmi vážna a naozaj riadím procesy v spoločnosti, ktorá má asi podobný rozpočet, ako má rozpočet mesto Nitra. Riadím viac ako 1450 zamestnancov a pri súčasnej komunikácii vlastne s primátormi a primátorom konkrétne mesta Nitry a počúvaní občanov, s ktorými sa stretávam a ktorí sú teda moji spoluobčania, tak počul som a vnímam, že nie všetci sú spokojní s tým, ako to dneska v Nitre prebieha, v tom, ako sa robí mestská politika, to, ako to funguje na mestských zastupiteľstvách, že tam je isté pnutie, sú tam isté stále spory, ktoré sa nedajú riešiť a nedá sa to nejakým spôsobom posunúť ďalej. Preto som prijal ponuku a výzvu uchádzať sa o post primátora mesta Nitry. Myslím si, že moje profesionálne nejaké postupy, a pozície, ktoré som absolvoval, ma predurčujú na to, že môžem takúto pozíciu zvládnuť a môžem byť Nitre na prospech.